Kryštálové obelisky si vyžiadali menšiu očistu. Takže zoberieme šalviu. A trošičku im doprajeme očistného dymu. Takže s kameňmi je v každom čase perfektná práca. Na zábere vidíte obelisky z fluoritu, pravého citrínu, horského kryštálu, tu je ruženín, rubín v zoisite, nádherný kúsok oceánskeho jaspisu. Je nedeľa 3. augusta 2025 a krásny večer vám želá Janita. Ahojte.